som bol malý chalan, malá pomotaná hlava, dospelí ma cenili, no rovesníci na mňa srali. Keď som bol malý fagan, často som sa sám hrával, zavretý sám v izbe len so svojimi predstavami. Ostatné malé deti nechceli a nechápali a hrali sa so mnou, až keď to rodičia prikázali. Doba sa ale mení a dnes aj tie malé deti pochopili, že to pokazili, keď ma obchádzali. V škole ma šikanovali a vysmievali sa mi tí istí, čo ešte teraz bývajú svoje mami. Tí istí, ktorým som jebával sestry na koncertoch, a tí istí, čo doteraz furt nevedia, že kto je kto. A to ma teší, to ma neskutočne baví. Možno iba vďaka tomu nejste dodnes všetci podrezaní. A prajem vám, aby ste vychovali takých jak ja. Bodaj by ste všetci urobili dzieru do sveta, no to sa nestane, minimálne dneska ne. Chvíľu to trvá, než ľuďom jebať prestane. Musia to vidieť a zažiť na vlastných deťoch. Je to rovnaké, a keď feťák musí zažiť detox. A keď sa spamätáte, prajem veľmi veľa šťastia. Dúfam, že čoskoro všetci pochopíte, kde je pravda. Kebyže sa modlím,